sobotu, 4. oktobra, sa naše futbalové mužstvo na Trávnik postavilo proti súperovi z obce Spišské Vlachy. Po dlhšej dobe naši opäť bodovali, výhru 2-0 dosiahli najmä dôslednou defenzívou. Oba góly do súperovej brány strelil Kováč. 10. kolo zápasov má za sebou amatérska hokejbalová liga. Stretnutia sa odohrali v nových časoch, a to o 10., 12. a 14. hodine. Stretnutím sobotnejšieho dopoludňa bol duel Salamanders vs. Domka. Tento zápas skončil výsledkom 5-3, kde góly víťazného mužstva nastrelali Jelenský Palenčar po 2 góly a Blaško dal 1. V ďalšom stretnutí proti sebe mali nastúpiť HC Rudná a Hecnuté Pecky. Tento zápas kontumačne zvíťazilo družstvo Hecnutých Peciek, a to 0-3. Posledný a najnapínavejší zápas sme mohli na ihrisku vidieť o 14. hodine. Stretnutie družstiev Losers a Red Devils skončilo výsledkom 4-20. Góly víťazného mužstva Red Devils dali Varga 7, Sabadoš 5, Gemerský a Kuzma po 4 góly a Smedo prispel tiež jedným gólom. 20. septembra sa vo Vermonte, Spojené štáty americké, uskutočnili majstrovstvá sveta Spartan Race a o týždeň neskôr sa v Barcelone uskutočnili majstrovstvá Európy Spartan Race. Oboch týchto pretekov sa zúčastnil Rožňavčan Koloman Bodnár. Pretek vo Vermonte bol strašne ťažký, to bolo veľmi náročné niečo a som nemyslel, že to bude až tak náročné, ale skoro som to neprežil. Akým spôsobom sa tam dostali pretekári zo Slovenska? Dostali sa tam podľa nominácie, podľa rankingu, ktorý sa vyhodnocuje celosvetovej úrovni, bodovací systém je a 5 najlepších pretekov počas sezóny sa berie do toho bodovania. Ako by si opísal pretek, na ktorom ste boli v Barcelone? Barcelona bola krásna, hlavne tam bolo teplo a nebolo to až také náročné. Myslím si, že na Slovensku a v Čechách sa usporadujú ťažšie preteky, ako boli tam. Nejaké úspechy týmu Reebok Spartan Team? Kočky bežali veľmi dobre v Amerike. Tereska dobehla na 5. mieste a Blanka na 29. mieste. Peťo Žižka skončil, dlho bol na 4. 5. mieste, ale potom kvôli náročnosti trati troška upadol dole, takže bol na 13. mieste celkovo. Ďalší chalan z Čech bol 34. a ešte jeden bol 114. Ale kvôli náročnosti trati to nešlo viac tam. A na budúci rok hádam, to bude lepšie. No. A chystáte sa na nejaký ďalší pretek? Áno, ukončenie sezóny bude v Budapešti, dole na Hungaroringu. Tam je jeden 6-kilometrový šprint, na ktorý sa už troška všetci veľmi tešíme. A tam by sme sa rozlúčili so sezónou 2014, ale už teraz začíname sa pripravovať na 2015.